No, neviem, ako by som začal. Bol som tak trošku prinútený natočiť takéto video. Alebo nie prinútený, ale proste určité veci sa dejú v mojom živote práve teraz a zhodou okolností mi niekto začal písať. Ste mi písať 4 a ja neviem, jakým spôsobom, alebo jak sa to stalo, ale normálne proste mi zrazu napísal týpek, že ako sa mám. Neviem, jak na mňa z hodou okolností teraz prišiel. A tento týpek sa ma pýtal, že kde mám to určité video, ktoré som kedysi natočil, keď som urobil jednu vec, ktorá mne nie je úplne príjemná a nechcem o nej ani rozprávať. A práve dôvod, prečo chcem natočiť takéto video je, že ja neviem, proste fakt neviem, jak sa to stalo, nemám ani pripravené nič, že čo by som rozprával alebo tak, ale ja neviem, či to vlastne budem vystrihávať tieto časti, kde budem ticho, pretože fakt nemám nič pripravené. A bol som proste určitými vecami si teraz prechádzam v živote a je to, povedal by som, že asi už tušíte, keďže kto si pamätá to video, kde som vyzeral takto nejako podobne, tak asi viete, o čom to bude. Ale no, neprechádzam si ľahkým obdobím teraz. Zhrnul by som to tak, že asi budem musieť vystrihávať, keď idú auta. Povedal by som to tak, že všetko, čo sa mohlo pokaziť, tak sa pokazilo. Niečo sa pokazilo mojou vinou, niečo sa pokazilo vinou niekoho iného. Proste je to veľmi akože nepríjemné obdobie a nechcem ani zachádzať do detailov, pretože proste toto video nie je o tom, aby som to vyplačkával, ale skôr je to o tom, že tento typek, alebo jeden teda z tých typkov, ktorí ste mi písali, možno to napíšete do komentáru, ja vás zverejňovať nebudem, tak jeden z vás ste mi napísal, že vás opustila frajerka a že chcete niečo urobiť. Asi si viete domyslieť, čo tým myslím, že čo tento človek chce urobiť. A je to to najhoršie, čo v živote môžete urobiť, a preto som sa rozhodol, že tým, že ja si teraz prechádzam fakt niečím zlým a klamal by som, keby som povedal, že som nemal podobné myšlienky. Pamätám si, jeden deň za posledný mesiac bol veľmi, veľmi silný, kedy už som si myslel, že to strácam. A už aj akoby, asi možno niekto vie, možno niekto nie, ja mám proste 2 mačky a tieto 2 mačky ma akoby dosť psychicky držia, jak to povedať, pri živote, alebo držia ma na takej rovine, že si musím dávať pozor, čo urobím a čo spravím a čo poviem a tak, pretože asi to niektorí tušíte, asi niektorí nie, ale na tých mačkách mi záleží a nechcel by som, aby napríklad prišli o mňa, hej. Teraz akože vám to poviem, nebojte sa o mňa, ani ako to, že som myslel na určité veci, to sa mne deje často. Či to je dobré, či to je zlé, to neviem, asi to dobre nie je. Ale proste som sa rozhodol, že natočím takéto video, lebo jak som sa s vami teraz bavil, tak zaprvé napísal mi jeden typek, že mi ďakuje, že kvôli mne si kúpil konečne Supersport a že je rád, že som ho k tomu priviedol. Toto isté mi napísala jedna žena. Čiže vtedy som si povedal, že OK, že asi som niečo urobil. Celý môj vlastne dôvod, prečo som ja začal točiť na YouTube, bolo, že som chcel vlastne pomôcť ľuďom. Ja som začal točiť na YouTube, keď som nevedel absolútne jazdiť na motorke, a povedal som si, že budem točiť svoje skúsenosti, príbehy a nejak to dávať na YouTube a
pomáhať vám, dávať si pozor na zdravie a jedno s druhým a že keď sa stane nejaká chyba mne, tak to vlastne uvidíte aj vy. A že sa možno z toho poučíte. No a ako vždycky ma to poteší, keď mi len tak random príde správa, lebo pretože ja už ani netočím videa, ani úplne neriešim social media vôbec. A sem tam sa stane, že raz, neviem, za mesiac mi niekto napíšete, že ďakujete za to video o peniazoch, ďakujete za to video ktoré tu nebudeme spomínať. Tí, čo viete, viete, tí, čo neviete, neviete. Vždycky tam niekto niečo mi takéto napíše, tak vždycky ma to akože tak poteší a hovorím si, že to, čo som robil, malo akože zmysel. A tým, že teraz úplne, jak to povedať, nevidím nejaký zmysel vo svojom živote, neviem, či to mám takto povedať, ale znie to akože asi zle, ale proste som si povedal, že ešte tu pre vás niečo zanechám. Ja neviem, možno, že ma to nakopne a začnem takéto videá točiť ďalej. Motovlogy určite teraz odo mňa nečakajte, to vám poviem na rovinu. Skôr by som asi chcel nejaké moje skúsenosti zo života a veci, ktoré som zažil a prežil, zdeliť vám. Chcel by som vám predať akoby nejaké moje životné skúsenosti. Prednedávnom som mal svoje narodeniny, boli to, áno, teraz prídu posmešky, že som starý dedo, boli to 30. narodeniny a tieto svoje narodeniny som strávil úplne sám, bez kamošov, bez rodiny, v cudzej krajine, kde mám určité nepekné spomienky, alebo neviem, či ich nazvať nepekné, spomienky sú to pekné, ale som v takom prostredí teraz, že nie je to úplne jednoduché a začal som si určité veci uvedomovať. Proste mal som taký mesiac, kedy som sa s nikým nebavil, akože vôbec s nikým. A za tento mesiac som sa tak snažil sa zamýšľať aj nad svojím životom, aj že čo robím možno zlé a čo robím dobre, že či mám nejaké kvality alebo nemám. A zistil som akože, že určite sa nájdú vo mne chyby, o ktorých som ale aj vedel, ale bolo veľmi ťažké prísť na to, že prečo sa určité veci dejú. A prišiel som na to a fakt ma to veľa zmenilo a veľa mi to dalo. A preto som sa rozhodol, že urobím takéto video, pretože vy, čo ste mi teraz, jeden chalan mi písal, že proste chce niečo urobiť. To, čo ja neviem, či to môžem v dnešnej dobe povedať na YouTube. Proste chce urobiť tú najhoršiu vec, čo sa dá. A moc sa mi to nepáčilo, tak som sa týpka snažil proste podporiť, poslal som mu nejaké hlasovky, on poslal hlasovky mne a povedal som si, že proste kvôli týmto ľuďom tu natočím, lebo ja neviem, jak sa to stalo, lebo fakt ja posledný mesiac som úplne... No, takže akože, veľmi ťažké časy. Jak by som to, akože nechcem zachádzať fakt do detailov, že prečo, ako, kde. Za určité veci si môžem sám, ale je to také, neviem, povedal by som, že 50-50. Nebudem tu nikoho hejtovať ani nič podobné, ale zistil som, že akoby fakt ďalej niektorí z vás si prechádzate tiež ťažkým obdobím, ale poviem vám k tomu jedno, že pokiaľ máte pri sebe jakoby rodinu a máte pri sebe nejakých kamarátov, známych a tak keď si prechádzate fakt niečím ťažkým, tak hlavne nesedte doma jak ja, medzi štyrmi stenami a nič vám to nedá, proste. Ešte by som asi začal tým, že keď vás niekoho napadajú zlé myšlienky a chcete si niečo urobiť, keď to mám takto povedať, tak proste uvedomte si jednu vec, že vy asi, keď máte takéto myšlienky, pravdepodobne vás niečo strašne bolí a nevidíte akoby, jak to povedať,
proste neviete, jak tú bolesť do seba dostať. Lebo ideš cvičiť, boli to, dáš si, ja neviem, nejaké lieky, lieky zakázané a podobne a stále tá bolesť tam vlastne je. Či už to je stráta niekoho blízkeho, že vám niekto umrel, alebo ste sa s niekým rozišli, alebo vás nejakí blízki ľudia sklamali, oklamali, nasľubovali vám veci a vlastne vysrali sa úplne na vás, tak musíte si uvedomiť jednu vec, že pokiaľ máte rodinu a kamarátov, možno nemáte rodinu, možno nemáte kamarátov, vždycky tu sú asi ľudia, alebo teda vo väčšine prípadov sú tu ľudia, ktorí keď si vy niečo urobíte, tak vy jediné, čo spravíte je, že tú vašu bolesť prenesiete príklad na svoju rodinu, ktorá to bude znášať 10-krát horšie ako vy. A fakt sa to neoplatí, akože. Keď to máte v hlave, asi najlepšie, čo môžete urobiť, je zveriť sa niekomu blízkemu a ak to nepomáha, tak navštíviť alebo využiť odbornú pomoc. Využiť odbornú pomoc a proste nehambite sa za to, jak vás fakt niečo trápi a nemá vám ani nikto pomôcť, tak vyhľadajte odbornú pomoc. Není na tom nič zlého. Proste na to tu tí určití lekári a psychológovia sú a fakt proste nič nestojí za to, aby ste si vy niečo urobili, hej. A ja viem, že asi pravdepodobne ľudia, ktorí si pozrú toto video, tak pravdepodobne si niečím prechádzate, takže myslíte na to, že máte rodinu a máte kamarátov. A jak som aj hovoril tomuto jednému chalanovi, ktorý mi posielal nahrávky, tak som mu povedal, že chod za rodinou. Jeho odpoveď bola taká, že s rodinou nemajú dobré vzťahy. Na to som mu odpovedal, OK, tak chod za tou rodinou a udobri si vzťahy s rodinou. Ten týpek ma počúval a reálne za tou rodinou išiel. Prešiel asi týždeň od toho, čo mi posielal nahrávky a dnes mi poslal nahrávku, že bol fakt za rodinou a fakt si tie vzťahy popravili a že mu to aj dosť pomohlo. Už sa stretol so starými kamarátmi a pokecali si, boli tam aj horšie príbehy a akoby dostáva sa z toho z určitej veci. Takže proste jak žijete v blízkosti svojej rodiny, ja neviem, 5 hodín cesty autom, 10, tak verte tomu, že ste na tom ešte oveľa lepšie ako ja, pretože ja mám rodinu od seba vzdialenú, ťažko povedať, jak to takto na hodiny, ale povedal by som to tak, že moja rodina je vzdialená tak, že ja aj keby veľmi chcem, tak ich nemôžem momentálne stretnúť, pretože sú tu určité veci, ktoré mi v tom bránia. Príklad sú zvieratá, čo mám, a odsťahoval som sa do iného štátu, neviem, či to niekto viete, niekto ste to asi postrehol, takže už nežijem v Illinois, v Chicago, ale žijem v Montáne momentálne ešte na pár dní a vlastne prišiel som sem s niekým a s tým niekým tu máme keby spomienky a povedal by som, že hlavne dobré spomienky, že úplne minimálne zlých asi, alebo aj žiadne, ja neviem. A ten niekto odišiel, čo je OK, pretože tam bola určitá vec, ktorá nám tak ako si bránila v tom pokračovať ďalej. A zostal som tu úplne sám vlastne, bez kamarátov, bez rodiny, proste úplne sám. Takže určité veci, ktoré teraz prežívam, musím si cez to fakt prejsť sám a je to skurvene ťažké a verte mi, že pokiaľ máte v blízkosti rodinu a kamarátov, tak určite využite tieto kontakty, stretnite sa a pokecajte si, urobte niečo, čo ste nikdy neurobili a chcete urobiť. Proste ak ste mali niekedy nejaký sen, ja neviem, že
že si kúpite snowboard, pôjdete sa snowboardovať, tak proste to urobte proste niečo nové, čo ste vždy chceli skúsiť, ale nikdy ste na to nemali nejako, že odvahu, alebo ja neviem, proste začnite robiť veci. Ja viem, že to je fakt ťažké v určitých situáciách, jak vám niekto zomre, alebo rozchod, alebo vám zomre proste zviera, alebo vás niekto oklame, zradí. Tak sú to všetky veci akože nepríjemné a môžete sa dostať do takých stavov, na ktorých som sa dostal ja. A dajme tomu, že posledné 3 týždne som fakt jedol veľmi, veľmi málo a moje ruky sú momentálne akože úplne mimo provoz a myslím, že za posledné 2 týždne som schudol 7 kg a nie je to, že som schudol nejaký tuk alebo niečo, proste všetko išlo dole, lebo som vôbec nejedol. A v týchto situáciách, keď sa vám nechce jesť, nechce sa vám spať alebo nedá sa vám spať a nechce sa vám pracovať, nechce sa vám robiť žiadne koničky, nechce sa vám cvičiť, tak ako je mi to ľúto, že sa vám to deje sa to nám všetkým pravdepodobne, niektorí to majú jednoduchšie, niektorí to majú ťažšie, ale verte, že keď budete doma sedieť a nebudete robiť nič, tak to bude o to ťažšie sa z toho dostať. A ja neviem, či tu je niekto v takej situácii, že fakt si nemá s kým pokecať, fakt má 0 kamarátov a nemá s kým ísť von a tak podobne. To vám úplne neviem povedať, čo spraviť, akože ja tu prežívam teraz sám, ale stále tu sú ľudia, s ktorými si dokážem písať a zavolať a ľudia, ktorí ma akoby chcú podporiť. Čiže ešte takto na tom som, akože. Ešte našťastie tu niekto ostal a proste choďte von za kamošmi, za rodinou. Nečakajte doma, jak vám je zle, OK, vyplačte sa, není na tom nič zlého, proste rozplačte sa na silu, vypustite všetko zo seba, ale proste začnite niečo robiť, choďte za rodinou. Ja s mojimi rodičmi nemáme úplne nejaký najlepší asi vzťah, by som povedal, akoby nezdielame so sebou nejaké problémy a veci, ale ocitol som sa v takom momente, že som cítil, že proste musím do toho zatiahnuť svoju rodinu, pretože určité veci, ktoré som mal v hlave, neboli úplne ideálne, tak som proste cítil, že do toho rodinu musím zatiahnuť. Bolo to ťažké, pretože nemôžem sa s nimi stretnúť, aj som chcel, aby prišli sem oni za mnou, aby to bolo jednoduchšie pre mňa, ale nejak sa to proste nedalo v ten moment. Nie, že by rodičia ani nechceli pomôcť, ale proste takisto žijú svoj život a jedno s druhým a nie je to také jednoduché sa dostať sem, kde bývam. Už aj proste musíte sa im ísť minimálne 2 lietadlami a keď niekto nevie po anglicky a bojí sa lietania tak to nie je úplne jednoduché. Takže ale musím cez tieto veci ísť ďalej a proste takisto chcem povedať vám, že mi slúbte jednu vec. Teraz sa vám budem dívať do očí, alebo do kamery, alebo ja neviem, neviem do ktorých z týchto 3 sa mám dívať, ale slúbte mi jednu vec, že čokoľvek zlé sa vám v živote stane, tak sa proste postavíte a pôjdete to skúsiť znovu. Proste tým, že si niečo urobíte, nič nezískate. Absolútne nič. Tá bolesť prejde, ale vy urobíte jedinú tú vec, alebo teda ja neviem, či tá bolesť prejde, možno to bude ešte horšie. To je to, čo nevieme, ale vy jediné, čo urobíte je, že tú vašu bolesť znásobíte, zväčšite ju a prenesiete ju na vašu rodinu, na vašich kamarátov. Chcete to? Asi úplne nie. Až vám záleží na svojich kamarátoch a máte nich blízkych, rodinu, zvieratá, ja neviem, tak proste si uvedomte, jakú bolesť spôsobíte týmto ľuďom. Že je to trošku sebecké, nie? Že akoby OK, vás asi tá bolesť prejde, ale proste musíte mi slúbiť, že proste čokoľvek, čímkoľvek si v živote idete, keď chcete
jak vždy, môžete mi napísať, poslať hlasovku. Viete dobre, že keď som naposledy vydal takéto nejaké video, kde som sa k vám prihováral, video vyzeralo trošku inak, trošku sme si tam poplakali, ale vtedy viete, že vlastne s niekoľkými z vás, ja by som povedal, že to bolo minimálne 100 ľudí, tak som vám každému posielal celý deň hlasovky, správy a dával vám podporu. Takže proste nie ste na to sami, ak fakt nikoho nemáte, kľudne napíšte mne. Ja vám rád pomôžem, v čom budem vedieť, pretože ja keď sa ocitnem v určitých zlých situáciách v živote, tak cítim, že mi pomáha riešiť niekoho iný problém a vtedy zabudem na tie svoje problémy, alebo nejak proste tým, jak niekoho druhého učím, alebo sa mu snažím niečo vysvetliť, tak to aj keby vysvetľujem aj sám sebe. Ja neviem, či to dáva zmysel, ale proste slúbte mi tu jednu vec, že čokoľvek sa stane, či vám zomrie niekto z rodiny, či sa rozídete, či prídete o zviera, čokoľvek, ja neviem, prídete o veľa peňazí, niečo vám nevíde v biznise, alebo tak proste slúbte mne a sami sebe a povedzte si to nahlas, že proste nikdy neurobíte tú vec, o ktorej sa tu bavíme, kde by ste si niečo spravili a podobne. Proste musí sa postaviť a ísť ďalej. Boli to extrémne. Mňa akože by som povedal, že boli tu 2 alebo 3 osoby, ktoré mi nasľubovali veci a hovorili o mne, aké by som bol, ja neviem čo, akoby v dobrom. Také klamstvá, také proste úplne, že neviem, jak to mám povedať, proste. Takíto ľudia ma akoby veľmi sklamali a zradili. Keď som potreboval pomoc, niekto vymyslel určitý plán, sľuboval mi, že keď sa niečo stane, tak tu bude, pomôže mi, bla bla bla. Niečo sa stalo a potreboval som tú pomoc, ktorú ten sám človek mi navrhol. A akoby takto v skratke proste bolo sa na mňa vyjebané, do toho som musel zachraňovať svoju mačku, pretože sa začala dusiť. A prišiel som o dosť peňazí, pretože niečo sa v živote pokúšam vytvoriť a to niečo ma stálo nejaké peniaze a úplne to nešlo v najlepších smeroch, už to celkom akože ide zase naspäť, takže to je OK. Ale do toho prišla táto mačka, koľko som platil na veteríne, lebo som musel ísť na emergency, na, jak to povedať, pohotovosť. Bol som úplne akoby zle na tom psychicky, fyzicky, odpadával som reálne, lebo som vôbec nejedol. Ja som sa postavil a zrazu som sa zobudil na zemi z nejakého dôvodu, asi z dôvodu toho, že som prijímal asi tak 400 kalórií na celý deň. A to som vážil asi 95 kg a asi 400 kalórií prijímať 2 týždne alebo 3 týždne nie je úplne ideálne. Takže teraz sa mačka začala dusiť, tak som jej dával prvú pomoc, pretože už sa to stalo niekoľkokrát. Nič sa nedialo, mačka sa dusila, zrazu proste úplne také fialovo-zelené ústa mala. Tak akože to, ja som už bol taký, že to je koniec. Ale proste som sa zobral som mačku, išiel som na veterínu, prišiel som o $5,000. Pretože mačka tam musela ostať cez noc, museli jej vyťahovať zaseknuté proste granule, proste suché jedlo, dry food. Tá mačka, ja neviem, proste do toho ešte bolo toto, takže všetko, čo sa mohlo dojebať, sa dojebalo. Ešte som mal problémy so zdravím, potom som začal mať akoby fyzické problémy so zdravím.
finančné trochu problémy. Ja nemôžem povedať, že mám finančné problémy, pretože nemám žiadne dlhy ani nič, ale proste to je jedno zatiaľ. O tom sa možno dozvieme, až ja budem pokračovať v nejakej svojej YouTube kariére, čo asi dobre vieme, že asi nie, ale o tom sa možno dozviete neskôr. Proste prišiel som o kamošov, o zdravie, o peniaze, skoro som prišiel o mačku. A vlastne není tu nikto, kto by mi mohol pomôcť. Som tu úplne sám. Nemám tu ani jedného kamaráta, ani jednu akoby niekto tu je, ale je to niekto, komu úplne neverím. Zatiaľ asi, tak by sme to mohli povedať. Ale aj tak od toho niekoho nemôžem vyžadovať pomoc, pretože to je len niekto, koho som tak náhodne akože stretol a trošku sme sa zakecali. Bol tu jeden kamoš, ktorý sa odsťahoval, takže to stal úplne sám. Takže vám hovorím, jak máte problém, choďte za svojou rodinou, choďte za svojimi kamarátmi. Ja neviem, asi to už hovorím 10-krát, ale je to veľmi dôležitá vec. A kľudne mi napíšte do komentu, jak chcete, aby som sa vám vyjadril na nejakú tému, alebo mi napíšte, čo sa vám stalo. Ja si to môžem prečítať a môžem vám to nejako rozobrať, že jak to vidím ja, či sa mi stalo niečo podobné, jak som to zvládol, nezvládol a tak podobne, ale všetko bude v pohode. Ak mi vyslúbite, že mi nebudete poslať len také hlasovky, že si chcete niečo urobiť a slúbite mi, že proste už ani jeden z vás mi to nepoviete a proste si to uvedomíte, čo som vám práve povedal v tomto videu, tak ja vám slúbim, že ja vám budem tak plus minus zaznamenávať, ako sa z toho úplného dna sa práve nachádzam, je tu dosť kľud, je to tu dosť temné, tmavé, ale ja vám budem za to zaznamenávať možno každý jeden mesiac a možno o rok ja si dám pripomienku na to, ja si reálne potom to dám pripomienku do telefónu a o rok vám ukážem, že čo sa dalo všetko urobiť za ten jeden rok. A ja viem, že dni vám pravdepodobne ubiehajú pomaly, pretože mne príde, že deň trvá týždeň momentálne. Dni vám ubiehajú pomaly, to, že vám poviem, že o rok bude dobré, to je také niečo, že dobre vieme, že to neurobí absolútne nič, pretože vám to je každému úplne jedno, lebo tie bolesti prežívate práve teraz a nedá sa nič robiť proste. Hovorím vám, choďte za kamošmi, robte nové veci, choďte za rodinou. A ak to ani nepomáha, tak choďte za terapeutom nejakým, nie je to vôbec hanba. A neviem, čo ďalej mám povedať. Asi by som to tu možno ukončil. Proste sa nevzdávajte. Ja neviem, či odo mňa budete ešte niekedy niečo počuť, ale ako dal som vám sľub, že o rok vám minimálne niečo natočím. Uvidíme, aké toto bude mať odozvy. Hovorím vám, mne napísali asi 4 ľudia, že mám natočiť video. Neviem prečo, ale proste títo ľudia vo mne veria. Vedia, že som pomohol veľa ľuďom v živote a proste mi to bolo tak povedané a hovorím si, že asi by som mal aj sám, lebo ma to samého napadlo, jak mi napísal ten človek prvý, že má problém a začal som mu posielať hlasovky, tak som si povedal, že možno tieto moje videá niekomu zachránia život a mne je to úplne jedno, či mám views alebo peniaze z YouTube alebo niečo, to mi je úplne akože ukradnuté. Ja len si hovorím, a toto mi inak zhodou okolností vtedy v minulosti, asi 3 roky dozadu, alebo koľko to bolo, 3,5, mi povedala zhodou okolností psychologička, u ktorej som bol, pretože som to úplne nezvládal. Ona mi povedala, že mám natočiť to video, ktoré som natočil vtedy a teraz som si povedal, že je asi vhodná príležitosť na toto urobiť, keďže to prežívam určité veci aj ja práve teraz, takže to bude také autentické a fakt ja neviem, jak ste to vy na to prišli alebo čo, proste zrazu z ničoho nič ste sa mi ozvali normálne 4 a napísali ste mi, že ako sa mám a že vlastne vám sa nedarí a ja nechápem, jak ste na mňa prišli v tento moment, keď ja som úplne akože na dne, ale nejak sa to stalo a máte tu takéto video. Takže dúfam, že niekomu z vás toto video pomôže.
neviem, čo vám ďalej mám povedať. Je mi strašne teplo, ale to je asi môj najmenší problém v tomto momente, takže... Možno bude takýchto videí viac, možno nie. A ak áno, tak sa vidíme pri ďalšom videu, až o mne už nebudete počuť nič, tak bohužiaľ. Asi to musíme ukončiť. Neviem, koľko toto video ani trvá, dúfam, že sa to natáča, ale ako som povedal, nie ste na to sami. Takže vidíme sa na budúce. Ja vás teraz ešte takto zoberiem na výlet, a že by ste videli možno aj trochu okolie, pretože jeden z vás si mi napísali, že by ste to chceli vidieť, tak ešte mám sem na takto video, kým sa dostanem domov, takže sa mi nevypol telefón alebo niečo. Takže tu máte Montánu.
Takže tu ste mali kúsok cesty a myslím si, že je správny čas na toto ukončiť a pamätajte na ten sľub, čo ste mi dali a dúfam, že ste ho dali a žiadne kraviny. Peace.